aj z bežne dostupných surovín. Nasekáme červenú cibuľu na drobno. Si môžete pripraviť nápadité menu. Všetko vymiešame na hladké cesto. Marcel Ihnačák a Veronika Bušová vám ukážu, ako na to. Takto nakrájaný cheesecake brownie môžeme rovno servírovať. Dávam všetkým prajem dobrú chuť. Varte s nami v pondelok o 20:45 na Doma.